Pozývame vás na najväčšie slovenské derby. EŠK Slovan Bratislava proti FC Spartak Trnava. To je dobrý futbal vo vynikajúcej atmosfére. Tento zápas si s hráčmi HC Slovan určite nenecháme ujsť. My tam budeme. A čo vy? Derby Slovan Trnava. 5. 2. novembra 18.30. Budeme tam všetci slovanisti. Toto je najväčšie slovenské derby. Tam nemôžeš chýbať. Toto je derby. A ty tam nesmieš chýbať.